dneska budeme si zahrať tú hru. Čakajte. Dneska si zahráme tú hru, ktorá sa neviem, jak bolo, halloweenské običko. A kto by nevedel, ja som sa vám zapol voice, dneska som fakt loser. No a dneska budeme tú hru hrať, ale... Dobre, to neznamená, že dneska, takže budem mať takého halloweensky. Tam všetko poviem, hej, OG Avatara a originálny budem použiť, kedy ja chcem, jak ja chcem. A halloweensky a vianočný halloweensky budem mať na Halloween a vianočný na Vianoce. Tak to funguje, ale halloweensky, vianočný nebudem používať iba na Vianoce, na Halloween, ale budem to používať, keď hrajem také halloweenské hry i vianočné hry, keď nie je Halloween alebo Vianoce. Takže takto funguje všetko. A môžeme sa asi pustiť do toho obička. OK. A podľa mňa niekto to nepochopil, ale to je OK. A máme tu hneď prvé običko, takže asi musím si tu dať nechápem, jak tento typek mohol zomrieť. To je reálne easy običko na svete, kamo. Ja som skočila, to neskočil. Proste ja som sa povedať, že kto by zomrel. A som sa povedať, že ja neviem, čo ty... ja som sa povedať, že ľudia, neviem, či niektorí viete, ale ja som proste majster v običkoch a hneď zomrem tu mi. No a teraz mi to skočilo a nebojím sa toho balóna, lebo ja už tu som. Ty balón, a ty si veľmi pomalý balón a toho to mám asi skočiť, ne? Čo? A jak sa mám dostať? Asi, no. Toto. OK. Fall damage, ja viem. Mal by som tam skočiť niekam. No teraz som tu. Aha, tu. Ja som to nevšimol. Poďme sa. Dobre. A teraz proste pojem tu. A teraz pojem dole. A teraz skočím tu. A mám balónik. Mňa to nezajíma. Dobre, už som to... Jak? Zapalilo a potom to zmizlo a tom som pošiel a už to tam... Proste už to nebolo. Vidíš? Aha, pojem? A hneď to pôjde. A teraz pojem? No a... Vidíš? Kámo, to sa nedá ovládať vôbec. Jak to ľudia môžu prejsť? Jakže to ľudia môžu to prejsť? Jakže to tí ľudia... Dobre, počkaj, kámo, nebudem tu byť, nebudem tu byť. Nemôžeme... Dobre. A už som to dal, už nevšimajte si, prečo tak rýchlo hovorím. Ja vám to potom poviem, keď to musím ísť od začiatku, ja reálne... Prepáčte, že tak rýchlo hovorím, ale musím si to rýchnuť. Ja si myslím, že tá hra, kamo, aspoň môžeš mi to Kamo. Nechcem. Tak, už som aspoň nemusím byť zo začiatku, nevšimol som z toho checkpointu. Tak a teraz som tu a teraz budem cez to tu tyčiť. A ja nebudem klamať, že fakt divne tú hru hrať ešte sám. Škoda, že nie sú moji kamaráti. OK, mám checkpoint a poď, prosím ty ruka. No to je Pennywiseová ruka. Bim. Nie. A prečo stále zapínam voice chat? Ja sa vôbec nebojím. Som alfa. Idem stále. Lebo som alfa. Dobre, nie som alfa, lebo som skočil. Ešte som alfa. Neviem ani, čo sa stať, ale dobre. Nechápem, jak som tu mohol zomrieť, ale dobre. Ale mám checkpoint. Takže to je najlepšia vec. A nechápem, prečo moja sestra tam von hučí a tým deváta som pre toho hovorila, niekto to zase bude počuť. Vždy si robím video, tam sú nejaké zvuky počuť. Napríklad hry a moji sestry a také veci. Ja to budem natáčať do konca toho obička, to nebude také dlhé, iba keď tu nebudem zomrieť. Dory! Už by to malo trošku byť lepšie. Už som prešiel trochu som tam skipol a mám ďalší checkpoint a mám to tak preskočiť? Môžem. Nebojím sa, alfa sa nikdy nebojí. Neviem, čo by som sa tu mal báť, keď som tu mohol prejsť, ale dobre.
Mají tam toto dať preč checkpoint, skákanie a teraz stojí koniec. Tam na to už je koniec. Aha, nie, je to koniec, ale musím... Aha, to nie je koniec, iba musím ujsť. A do riti. Yes. Easy peasy, lemon squeezy, už som tu. A ty ma nedostaneš, aha, tých hnusných Pennywise. OK. Ukáž, ako to vyzerá, to je fakt husté. Nie, čo som robil? Nie, ja som chcel obugovať hru, zabugovať. Počkaj, on to tak skipnem. Prstíkašu na to dať, ja iba som sa snažil to získať. Nie, teraz musím utekať, teraz musím sa tam ďalej. Ja viem, že sa spamätujú vždycky už. A musím sa toto biele je moje, toto biele je moje. Tak, to je moje. A ty hnusný Pennywise už nejem, tam už nejem, ma nezabiješ. Po 5-krát je, áno, už to viackrát než 5-krát, možno, nie, menej. 4-krát, 5-krát, neviem. Ale nezískavaš ma dneska. Pre mňa to môžeš sa tak prebuknúť, ale neviem, prečo by som tam chcel ísť, jak by som sa tam... Aha, neviem, jak som sa tu vlastne dostala, dobre. Ja to nebudem riskovať, ale môžem spať dole? Ja som tam chcel ísť, iba prejsť. Asi nemôžem ísť, dobre. Tak, skočím tu a teraz vidím tu balóny, ktoré neviem čo robia. Asi nič. A dobre, nemusím sa, ja sa nebojím. Skočím tam a teraz nie, ja sa nebudem bať. A to roller coaster, toto milujem, aha, nie až tak hlboko, to by som sa už posral. Doriti, tak by som sa už na 100% posral. Tak to už by som bol v prdeli, keby som tam bol. Dosť. Neviem tam už ísť. Dobre. Pre mňa toto hra sa je veľmi ľahko zabugovať. Dobre, Doriti, ja som to videla, ja som chcela ubugovať, či by som sa tam dostala. Nie to hneď sa spavnul už. A nebol som ani pri nich, oni ma nemohli streliť, tam bol medzera, jedna taká malá. Ja tam musím skočiť. Kámo. Dobre, tak nejdem tam. Teraz idem barovno. Dobre, teraz idem barovno. Nie. Nechápem. Musím to dať. Yes, to bolo veľmi ťažké toto. Dobre. Nechcem toto. Nechcem. Tak sa musím kúknúť. Dobre, už mám tento shop do prdele, prosím. Už to začína srať, tento debilný shop, ako to môže dať head. Dobre, nechcem! A toto? V prdeli, Doriti. Si nebudem kúknúť. Konečne, nemá to. Ani získal som nejaké dva veci, baláku somarinu, dobre. A to je jedno. Teraz som takým peklom. OK. A teraz mám ísť a teraz musím dať pozor. OK. To dám, tak. Nechcem ťa počúvať, idem head, nechcem ťa počúvať, pani Doriti. Pani Doriti som povedal. Pani Doriti. Tam mu dávaj. Spal, že head.
Ty idiot. Ja se fakt musím dať. Pani. Nebol som fakt ready preto, keď to všetko stratím teraz, takže prepáčte, som nič nerobil, iba som sa zastredil. Ty drž hubu, som povedal! Tak, podľa mňa toto bude ešte dlhšie video, než tamto, čo som minulé urobil. Toto Animal Hospital Shift 4. Ja si to pamätám, lebo Shift 4 si dobre pamätám. A Animal Hospital si dobre pamätám, lebo to je môj kanál proste, takže držte huby. Kamo, keby som to mal, zase by som sa zmrieť zabil s tým. No, ty by si mal zomrieť, drž hubu, nechcem ťa počúvať. Ja som že to bude mať super jump, lebo tam to bol speed, a to bude jump na 100%, keď tam to bol speed. A ešte to je iná farba, takže to je viac populárnejšie než speed a jump, to sú dva dobré veci, čo môžeš si dať v hre na Robloxe. A bolo to ešte populárne, lebo tam bolo, jak sa to... musel si vyskočiť úplne vysoko a jak by si mohol to urobiť, keď nemá to Jak? Neviem, čo sa stalo, ale som tu a ty už budem ťa počuť vôbec už. Ale proste dokázal som to tak tu, ja neviem prečo, a proste som tam videl akú rampu, že som mal speed, proste som pošiel, doskočil som do lavy a som tu. Vôbec neviem, čo sa stalo, ale dobre. A som v ďalším dome. Kamo, chápeš? Čo? Už iba 2 minúty alebo 3 a už budeme mať toto video, bude ešte dlhšie než tamto. Viac, keď idem, to je viac také trošku tá obrazovka, ako by to bolo fake. Nie, prečo? Musím to dlhšie. Tak to je. Tak to je normálne. Teraz mám to tak. Budem skákať. Už to je hneď aké silné. Teraz sú aké silné. My family calls like you for everything you did. I'm your family, oh fuck. Yes. Kamo, chápeš, už iba 1 minúta, alebo 2 minúty a už kamo to bude ešte dlhšie než minulé video. Tak asi vítajte v mojom najdlhším videu. A hej, mám kamo ne. Nehovor mi, že idem zase dať toho dobre, teraz som niekde inde. Toto je moja obľúbená vec, tak počkaj, musím sa obstrieť. Ups, skoro som zomrel, choď tu. Jak som sa toho nedotkol? Pán Marko X, vy ste sa toho dotkli, do riti vy pani tej strany, koľko tam budeš na mieste? Nie. Chod tam, áno, chod tam. Čo mi prišlo za správu? Do riti, počkaj. OK, dobre, máme najdlhšie video. Dajte najdlhšie. Dobre. A už mám nové video. Kamo, najdlhšie myslím. No to je fakt crazy a idem na zú stranu. Nechcem ťa počúvať, keď ťa počujem a sa ráno poviem. Dobre, musím ísť stať. A sam. Nechcem to byť, už sa bojím. A tak som obrazovku. Ideme na najdlhší rollercoaster. To je fakt cool, že ideme na rollercoaster. Počkaj, to je ale keď točím video, poviem hrať hry, ktoré sú rollercoastery. Zmením si svoj bug na normálny skin. Možno na OG skin si dám a pôjdem do toho. Nebudem to natáčať, kamo, sľubujem. Dobre, ešte si nižšie. Jupi, rollercoaster, nebudem klamať.
OK. Nevidím vôbec nič a už som tu asi. A koniec? Nechcem ťa počúvať. Vôbec nechcem ťa počúvať. Vypadne do mojej cesty. A ty koniec! To je reálny koniec, kámo. To je najdlhšie video. A toto neviem, čo to znamená. Dobre. Mám tu toto, neviem, čo to tie tlačítka znamenajú. Asi jem tu a to bude respawn. Áno. Som babky, takže asi čaute ľudia a dajte tu asi 20 000 lajkov. Čo? Dajte tu asi, neviem, koľko chcete lajkov a ďalšia epizóda bude, neviem kedy, asi 2 dni. Takže asi čau.